Ty najskôr musíš veľmi dobre spoznať seba. A ľudia toto majú až niekde na poslednom mieste. Vidím aj tie deti, oni sa až tak veľmi nezaujímajú o to, že ako to majú oni. Oni proste sa pozerajú, alebo tá mládež, oni sa pozerajú aj na seba, keď si to zoberiem. Keď som bol mladý, vieš, oni sa pozerajú na to, čo je okolo teba, si veľmi ovplyvnený tým, čo sa ti páči. A začneš to akoby kopírovať. A to je celkom akoby nebezpečné. Je to aj zároveň v poriadku, ale musí to mať hranice. Ty sa musíš sebe vyznať. Čiže toto myslím tým vedomým životom, že tuto to začína, tu je alfa omega, že ty musíš vlastne poznať, čo ti beží hlavou a čo ťa zaujíma, čo ťa baví. A tie školy k tomu vedú veľmi málo. Tlačia ťa vlastne k tomu, aby si tam nejaké osnovy sa naučil a nejaké veci, čo je tiež OK. Ale v prvom rade veľmi málo sa vlastne prihliada na to, aby si ty pochopil, že ty sa musíš normálne spoznať, to myslím ten vedomý život. A ty keď sa spoznáš, ty zrazu vieš, s akou výbavou proste pracuješ. Ak sa spoznáš veľmi dobre, tak ti vlastne ani nepríde to, že sa musíš niekým porovnávať. Tebe automaticky ty si v pohode s tým, kto je aký. Ty vieš, aký si ty. Ty sa začneš porovnávať a hodnotiť vtedy, keď sa sám seba dobre nepoznáš. Lebo ty zrazu chceš to, nemáš rád to, čiže to začneš hodnotiť a tá konkurencia tam začne a súťaživosť tam začne pôsobiť. Ale keď sa dobre spoznáš, tak vieš, ja sa na teba môžem pozrieť a vidím, v čom si dobrý, ale ja nemám tendenciu to po tebe opakovať a ti dám ten hold, že výborne si v tomto dobrý a ty si zasa dobrý v tomto a ani sa nemusím ja presadzovať medzi vami, lebo ja viem, v čom som zasa dobrý ja. Čiže ty máš automaticky okamžite taký kľud do života ideš. Veľmi s takou kľudnou hlavou. To je prvý základ toho, o čom hovorím. Čiže ty sa na niečo pozrieš a ten barometer ti okamžite povie, že je to pre teba, nie je to pre teba. A druhá fáza je to, čo je tu, sa tu žije veľmi ťažko a to je vedomo ten život žiť. A to znamená, že keď sa teraz rozprávame, tak sa proste rozprávame. Ja teraz nebudem mysleť na to, že za hodinu čo budem jesť. Ja proste som teraz tu, lebo ten prítomný okamih je veľmi taký sprofamovaný a veľmi sa do toho ťahá aj taká ezoterika duchovno a strašne silno to uchopuje a vlastne všetci sú z toho magori zrazu, všetci neznášajú to slovo prítomný okamih, lebo vlastne nevedia, čo to je. Ono to je veľmi niečo jednoduché, to je, že proste rob to, čo teraz robíš, že keď ideš jesť, tak choď jesť a nepremýšľaj nad tým, že alebo nerozprávaj, keď ješ, že proste jedz. A toto sa tým myslí, tým prítomným okamihom, že proste, že ty ináč, keď si to zoberieme z duchovného hľadiska, tak my si myslíme, že ako veľmi si plánujeme veci. Ale už je vedecky dneska veľmi dobre dokázané, že ja vidím z tejto miestnosti a ja sa vyberiem doľava, lebo si myslím, že som sa vybral doľava, ale už keď tu sedím, tak môj mozog registruje, už všetky synapsy pracujú na tom, že ja pôjdem doľava z určitého dôvodu. To znamená, že veda potvrdila, že my sme riadení niečím vyšším, nejakým duchom. Takže sa kľudne spoľahni, ten duch ťa naviguje, on vie, čo robíš, alebo čo robí. Ty len sa musíš udržiavať, tá mentálna forma teba sa musí udržiavať, že sa sústredíš na to, čo ten duch ti projektuje. Čiže o tom je celá hra, o tom je celé duchovno, ono to vôbec nie je akoby komplikované, len sa to ťažko realizuje. Jestli ho chápu dobře, nebo jestli jako to přirovnání, který teď nám dává smysl. To je takový to, když jedeš autem a ani nevíš, jak jedeš a to děláš úplně automaticky. A není to spíš tím, že to máš prostě ten program nahranej někde a podvědomě už jedeš jenom ten program. Do toho výborne hovoríš, do toho zasahujú aj programy. Preto som hovoril o tom, že sa musíš dobre spoznať. Lebo ty máš určitú temperamentnú výbavu, teda nejaké programy, ktoré si zdedil od rodičov, od rodiny, od predkov, od všeličoho. Ale jedno isté, že určite ten duch, to vyššie vedomie, alebo to vyššie ja to nazvime, ťa bude nejako sprevádzať. Že ty máš naplánovanú tú cestu. Nehovorím, že nemáš slobodnú vôľu, ale ono je v tom filme Matrix to bolo výborne vyjadrené, že ty si tu není na to, aby si robil rozhodnutia, ty musíš len pochopiť, že prečo si ich niekedy v budúcnosti urobil a teraz ich len zažíváš. Takže o tom to celé je, že ty si niekým riadený, nejakou vyššou tvojou verziou. Ale je jasné, že do toho vstupujú nejaké mentálne programy, ktoré ťa aj zacyklia v niečom a niečo robíš automaticky. Ja teraz len hovorím o tom, že dneska, keď tu nahrávame, ty zajtra môžeš si ty si naplánuješ, že pôjdeš do Berlína, budeš cestovať a myslíš si, že to je tvoje rozhodnutie, že tam budeš cestovať, ale ono sa to udialo už niekde predtým a ty len si zaznamenal
tým synaptickým okruhom, že proste pôjdeš do Berlína. To už zachádzame akoby do hĺbkej sféry, že my sa tu moc nerozhodujeme. My robíme veci tak, ako sme riadení a tvojou jedinou úlohou, tou mentálnou, alebo nazvem to, že tá binárna myseľ, lebo máš analogickú a binárnu myseľ. Analogická je práve napojená na to vyššie vedomie a binárna je tá, čo robí teraz. A tá binárna sa musí naučiť proste robiť to, čo teraz robíš. Čiže nemusíš sa veľmi bať o to, čo bude, len sa sústrediť na to, čo teraz robíš, lebo je to veľmi dôležité. Ľudia si myslia, lebo nikto ťa to nenaučí, že to je najdôležitejšia časť tvojho života a každý si myslí, že veď rob si čo chceš, že utekaj si tou hlavou hocikam, že toto sa učí veľmi málo. Konečne vchádzame aj evolučne do takého duchovného rozvoja, že si to ľudia začínajú uvedomovať len preto, lebo sme v prúseri. My sme mentálne v prúseri, my máme akože tu trable, nám sa to rozpadá, my nevieme ovládať tú myseľ. Len kvôli tomu, lebo nepoznáme sa dobre, svoj temperament a za druhé nevieme, čo to je byť v prítomnosti, čo to je byť vedomý v prítomnosti. A tam, keď sa to naučíš, tak tam je neuveriteľný kľud a neuveriteľný pokoj. Že ja viem, že za hodinu ma, dajme tomu, čaká niečo, čo bude náročné pre mňa, ale to bude za hodinu až. Teraz mám pokoj. A keď si čo najdlhšie udržím ten pokoj, tak prídem za hodinu do tej náročnej situácie a ju zvládnem perfektne, lebo ja tam idem odpočinutý. Môj bunkový regeneračný systém je plne odpočinutý. Že toto sa ľahšie hovorí, ako realizuje. Je to jasné, len tam treba pochopiť takú jednoduchú len mechaniku, že není to tu tak zložité, ako si myslíme, že jak sa tu dá žiť a nie je to taký prúser, ako sa zdá. Takže tieto za mňa dve veci. Spoznať svoju výbavu a potom normálne sa sústrediť na to, čo robíš. A každý, kto to akoby tak trénoval, lebo o tomto je to šamanské učenie, kde som potom išiel neskôr, tak ty si myslíš, že tam sú samé také zázraky a magicy a všelijaké, že ťa napoja na medicínske rastliny a uvidíš všeličo. Je to aj o tom, ale to je tá liečba. Ale základ je, že oni ťa učia byť naspäť človekom. Není to sranda, že my tu vyspelí akoby západnieri základné veci proste nevieme. Že keď sa teraz rozprávame, tak prosím ťa, venuj sa a rozprávaj sa, lebo tak ten duch tvoj a môj to tak naplánoval, takže my dajme mu úctu a proste sa plne venujme. Vieš, a toto je ešte taká iná vec, sa rozpráva, že lebo vieš, sa sťahujeme spolu do toho rozhovoru, ale predstav si, že si sám doma a ideš jesť, tak kde je tvoja hlava, keď ješ? Takže to sú základné veci. Keď ideš spať, tak choď spať, že vypni to svetlo, láhni si a proste čakaj chvíľu, že zaspíš. Vieš, ale nie, že proste si zoberieš telefon do ruky a zabávaš sa niečím a potom ťa normálne vypne od únavy. To není spánok, vieš. Když jsi se tam setkával s těmi šamany, jakou tu moudrost si od nich jako ty pochytil? Já rozumím tomu, že že budu žít v té přítomnosti a že ten vědomý život je o něco lepší než ten nevědomý, nebo když to strávíš prostě půlku života na autopilota, že to je o něco lepší. Ale stejně jako si myslím, že já kdybych tam jel, tak by mě jako zajímalo, tak co oni jako ví o něco víc než jako já, že jo? Toto je hlboká sféra, lebo ty vidíš na nich, že sú to úžasné ľudské bytosti, ktoré, jak som hovoril, že chceš vidieť tú ľudskosť, ale zároveň vidíš, že oni pracujú s niečím úplne oveľa hlbším. Oni proste čítajú ten akašický záznam. A to je niečo, že neuveriteľné, že oni sa vedia pozrieť do obrovskej hĺbky veci a zároveň nepodliehajú žiadnym takým náboženstvám, pravidlám, dogmatom, oni sú proste veľmi čistí. Oni nič nehodnotia, lebo samozrejme ty máš tendenciu sa tak nejako skrývať pred nimi, že aby tak, vieš, to ti automaticky nabehne, že či si dosť dobrý. A ty po chvíľke pochopíš, že to absolútne, že tam není žiaden hodnotiaci proces. Čiže toto je veľká vec, ktorú som si zobral, že som zrazu zistil, že tu není čo hodnotiť, tu není konkurencia, tu není súťaž, každý si tu sám za seba. A pochopil si, že oni majú proste tento účel v tom danom živote. On ti to presne vie aj povedať, že ja to mám preto, lebo s môjim pradedkom som sa dohodol, že ja sem teraz dojdem, ja budem robiť toto, ja budem ayahuasker, alebo ja budem peyote majster, alebo čokoľvek. A ty tam vidíš proste to prijatie toho života a veľmi rýchlo sa to na teba nasaje. Že oni proste idú a oni sú stále akoby v takom prijatí a so všetkým. Čiže oni neskutočne komunikujú s prírodou. So zvieratami. Ja som tam videl, ako zvieratá na nich reagujú. To keď vidíš, tak to je liečba pre oko. A ty proste
vidíš, že on je so všetkým v súlade. Všetky znaky, ktoré sa ti dejú, sú dôležité. Že dajme tomu, že on si sadne a pre ňo nie je náhoda, že ty sedíš tam, ty tam, že tu je toto, čiže on si najskôr pozrie všetky znaky, ktoré sa tam dejú. On číta z tých znakov. Čiže to je to, čo oni ťa veľmi rýchlo dokážu naučiť, že ty vlastne vidíš, že tu sa nedejú veci náhodne, ale že všetko je neuveriteľne dôležité. Aj to, ako je tu položený ten pohár. Že ty bežne by si nedával na tom, nestrácal by si na tom čas, že no však tu je pohár a je taký a taký, vieš, okrem opísal. On presne, jemu všetko dáva zmysel. A on proste číta ten kód reality a to je proste neskutočne zaujímavé. On vie, prečo sa to deje. A keď nevie, tak to pustí, lebo vie, že sa to za chvíľku dozvie, že prečo to tak bolo. Čiže toto tam zrazu vidíš, že ty potrebuješ aj vidieť, ako tie veci môžu fungovať. Nestačí sa o tom len rozprávať a naozaj je pre mňa obrovským darom, za ktorý ďakujem každý deň, že som to mohol vidieť na vlastné oči, že sú to není bláboli nejaké a že sú to není nejaké také ducharčiny a vymyslené a že vieš, že tam napríklad ja som si 100% istý, zatiaľ to nie je prepojené, zatiaľ nejako sa tu nepúšťa na tejto planete, že keby dobre nadúpaný vedec prišiel za takýmto šamanom, tak by ho to veľmi posunulo tam, kam potrebujeme, aby tí vedci išli. Lebo my nepotrebujeme, aby sa oni držali neustále svojich dogmát a presadzovali si ich a hovorili nám, že všetko ostatné sú blbosti, že to nie je potvrdené. Toto nám nepomáha ako ľudstvu, lebo ľudia majú obrovský presah a cítia veci, dejú sa im zázraky, dejú sa im veci nevedene. Tak veda ti povie to preto, lebo toto a toto. A ty cítiš, že je to ohraničený pohľad len preto, aby ti niečo povedali, lebo je to otestované. Preto 5% vedcov na svete ma veľmi baví a zbytovky je pre mňa, že ešte im držím palce, že potrebujú čas. Lebo oni sa neskutočne cítia a chcú ti to akože vyvrátiť všetko to, čo vieš. No a potom je tu 5% vedcov, ktorí majú aj duchovný presah a tých presne potrebujeme. Ale aj takýto, že vedec, ktorý ničomu neverí, že jeden deň pri takomto človeku a zrazu on zostane ticho na ďalší rok, lebo nebude chápať, čo sa tam deje, lebo to normálne zažiješ. A keď niečo zažije, už ti to nemôže nikto zobrať. To je taká vec. A to je to, o čom hovorím, že tam je napojenie na všetko. Ty vidíš, ako je všetko veľmi dôležité. Že ty vidíš, ako ten deň s tým šamanom prebieha, že je veľmi dôležité, ako sa pripravíš na ten deň, že pre ňoho ten deň je všetko, lebo on kľudne ráta s tým, že zajtra tu nebude. Čiže on prežije úplne akoby naplno tie veci, že tam je všetko v tom dni vidieť a to je akože veľmi plnohodnotný život pri ňom zažívaš. On nepočíta s tým, čo bude zajtra, zároveň sa spolieha na toho svojho ducha, že je veľmi dobré, že kam ho zobere. Keď ho zobere preč z tejto planety, bude to OK, presne žiaden strach zo smrti, z ničoho, lebo oni sa na to tešia, na tú smrť, lebo oni hovoria, že príchodom, ako si sem prišiel, tak duša ide do väzenia vyžiadaného, lebo si to praje, tú skúšky. Proste bude obmedzená a ako náhle skončíš, tak to oni smrť neuveriteľne oslavujú. Tak, jak my oslavujeme príchod dieťaťa, tak oni tak podobne oslavujú odchod. Lebo oni vedia, že sa ešte stretnú na vyššej úrovni, oni sa poznajú, duševne sa môžu kedykoľvek kontaktovať, ale vlastne to je to, že také uvoľnenie tej duše, že už nová tá duša nabehne do svojej plnej funkcie, do svojho plného rozmachu, lebo my sme tu bez ruky, bez nohy, slepí, že oni to až takto vnímajú, že to je ešte také väzenie pre dušu. Ale vítané, lebo to je duchovná cesta, je to posun, takže je to super sem chodí, preto sa sem tak tešíme a všetci sa o to snažíme, aby sme sa sem dostali do toho života ako duše. Ale oni to vnímajú trošku inak. Čiže oni nemajú vôbec žiaden pojem o to, že a zároveň, keď máš ty aj správne myslenie, tak sa ti nemôže veľmi stať, že nejaké choroby budú akože otravovať v tom živote, lebo to si len sám akoby privodíš. Samozrejme, tam nejaký genetický potenciál, s ktorým sa dá robiť, ale všetko ostatné záleží len, akým myšlienkový tok ti ide hlavou. Čiže oni nemajú strach z chorôb, nemajú strach zo smrti a oni proste veľmi rešpektujú, že duchovná sféra je prepojená s touto realitou a táto realita odzrkadľuje všetko, čo potrebuješ vedieť čítať. Takže to čítanie tej reality, akoby odpoveď na tvoju otázku, musím povedať, že to je pre mňa asi najviac, čo som sa tam naučil. Dokázal si to jako nasát a předávat dál? Nebo to je ten účel, ne? Áno, nie hneď,
A budovalo sa to vo mne a ja som dlho vôbec nechcel ísť na žiadnu kameru, alebo som sa tak necítil. Ja som sa ani nebral nikdy, že som človek, ktorý môže chodiť na niekde niečo rozprávať alebo niekoho niečo učiť. Ja som sa nikdy tak necítil, doteraz sa tak necítim. Pre mňa to je všetko, že tu, že sedím, je pre mňa akože neuveriteľná záležitosť, že ako je to možné, lebo ja som nikdy si sám seba nepredstavoval, že budem nejak verejne vystupovať, čiže ja som odtiaľ odišiel a nikto mi ani nepovedal, že budem verejne vystupovať, len mi bolo povedané pár vecí, ktoré ma veľmi akoby prekvapili, že tam je rôzny typ potenciálu a že je to zaujímavé, že uvidíme, že kam ma to pošle, ten duch. A vlastne ja som sa prvé roky, ako som tam odišiel, tak som sa stále akoby zoznamoval so sebou, deje sa to aj dnes, ale až po nejakej dobe ma to pustilo, že komunikovať s inými ľuďmi o tom. Alebo teda aj viesť iných ľudí, lebo ja som sa vrátil a hovorím, že idem si robiť klasickú psychológiu, idem robiť terapie a už ma to nepúšťalo do tej klasickej terapie. Už som tam videl, že tie depresie už sa dajú riešiť inak, úzkosti inak, panické a tak inak, že už ma nebavila úplne taká klasická cesta antidepresív a podobných vecí, čo teraz tiež psychológovia nerobia len s tým. Psychiater väčšinou už vlastne predpisuje lieky, ale psychiater vlastne má tú šancu ešte zachytiť ten stav skôr a popracovať. Ale tie metódy, ktoré som zrazu videl, som vedel, že nejdu do hĺbky, že tam nie je pochopená tá príčina tej depresie. Čiže už ani do klasickej psychológie ma to nepúšťalo. Na verejné vystupovanie som sa žiadne necítil. Čiže ja som pracoval veľa ešte so sebou, aby som sa naučil čítať túto realitu. A až keď sa mi to nejako tak, že som sa v tom cítil dobre, nič sa to udialo, že som ma to vlastne, a už viem, že takto idem prežiť ten život, že ja už proste len sa budem akoby čakať, čo mi ten duch pripraví a viem, že niekedy bolo prvýkrát povedané, že mám ísť na nejaký live stream, si pamätám, že to bolo na Instagrame s Majkom Spiritom, ktorý tiež tu u vás bol akože s kamošom, tak ja som sa nevedel ani predstaviť a hovorím, že to vôbec není treba. Že to vôbec akoby neprichádza do úvahy, ale som len vnútri cítil zase taký ten hlas tej pokory, že rob to, čo máš a to, čo sa tam utvorilo, tak to musíš urobiť. Že nefungujem už akoby v štýlom, že čo ja chcem, ale skôr, že kam ma to pošle. Tak to s pokorou. A to je ten druh pokory, o ktorý vlastne je v tom apu, je základ všetkého. Sa potrebuješ dostať do tohto typu pokory, že ľudia často nechápu, čo to pokora je, ale to je toto. Že proste, že a nemusíš všetko komentovať, či je to dobré, nie je to dobré, aké to je, proste ty urob, čo máš. Vieš, že keď to cítiš znútra, zhlboko, no ale na to sa potrebuješ prepracovať do nejakého spoznania samého seba. Takže preto hovorím, tá cesta je, najskôr sa musíš spoznať, aby si potom chápal, že v pokore budeš príjmať to, kam ťa to pošle. To čítanie z tých akašických záznamov je veľmi jednoduchá vec, že my sme zložení z nejakého energetického pola. Podľa tej šamanskej kultúry, ako som to aj ja zažil a videl, sme zložení zo 7 tiel. Čiže to je aurické pole. A to aurické pole, ty ho neprečítaš cez oko. Bo oko má určitý typ blokácie. Oko je napojené na šišinku, ktoré ja hovorím, že to je šamanom celého tela, lebo ona tvorí hormóny, určité veci, ktoré vlastne riadia to telo aj riadia tú duchovnú podstatu. Ale čiže ty to okom neuvidíš, ale tá znalosť sa ti otvorí, že ty proste sa na niečo pozrieš a ty to dokážeš normálne prečítať. Že preto hovorím, že to je jednoduchá vec, lebo to je najjednoduchšie, čo si vieš predstaviť ako chôdzu, ani nevieš, že chodíš, ale zároveň sa ti to musí otvoriť. Dá sa to na silu naučiť. A vidím, že sú to veľmi nebezpečné veci, že ľudia to všelijako na silu, sú to aj takí mágovia, na rovinu to poviem, sú tu ľudia, ktorí majú neuveriteľné presahy, ale skôr do tej čiernej mágie a to sa dá urobiť. Ale to sú obrovské veci, za ktoré sa píka potom. A ty proste prečítaš to energetické pole, že tebe to normálne príde. To sa pozrieš na to energetické pole iného človeka a ty to proste vidíš nielen 5 životov, ale vidíš stovky životov dozadu, dopredu. Ale zase orientovať sa v tom, to je ten skill toho šamana, že ty musíš vedieť sa v tom orientovať. To je obrovský vesmír a ty musíš vedieť, kam sa pozrieť a čo tam robiť. Čiže ty už musíš mať obrovskú skúsenosť s vychádzaním z tela. Tie out of body experience, ty už musíš vedieť, lebo zase na druhú stranu hovorím, že zažil som jeden z najlepšieho šamana, ktorý sám mi povedal, že on má možnosť takisto sa pozrieť iba na frakciu celej tvojej bytosti. Lebo ani tomu šamanovi to nie je umožnené vidieť všetko. To by zase nebolo fér, aby ťa niekto vedel takto prečítať. Len ty ako vlastná osobnosť môžeš sám seba takto čítať. Čiže
Preto tam nemôže byť nejaký hodnotiaci proces, lebo nikto sa fakt v nikom nevyzná tak, aby som mohol povedať, že ty si taký, ty si taký. Ty to proste môžeš vedieť len sám. A keď ten akašický záznam, to je zaujímavá vec. Mohl bys to nějak, dobrý, my jsme tady všichni profíci, jasný, a mohl bys popsat pro někoho, kdo neví ani, co znamená akašický záznam, co to vlastně znamená? Je to záznam duše, je to záznam všetkých tvojich životných skúseností, ktoré sa už stali, ktoré sa ti dejú a ktoré sa ti ešte aj budú diať. Viem, že to je veľmi náročné pre niekoho, kto to počuje prvýkrát a vtedy si len treba povedať, že kľud, všetko je v poriadku, že to sa proste poskladá, ale naozaj, keď to mám popísať, čo to je to pamäťová jednotka všetkých tvojich skúseností. A teraz duša nie vždy vníma skúsenosť tak, ako ty napríklad teraz, keď vyjdeš na ulicu a pôjde popri tebe perfektné Ferrari a ty si povieš, že wow, že aký pekný zážitok, mám pekné Ferrari išlo. Duša takto nevníma ten zážitok. Duša vníma ten zážitok z toho pocitu, aký si mal, keď to auto prešlo. Čiže toto je tá skúsenosť pre dušu. Ona zbiera pocity a emočné zážitky, nezbiera fyzické zážitky. Dajme tomu, že sa stane nejaká nepríjemná situácia, niekto tam na teba akoby zaútočí v nejakej situácii a duša si nepamätá to, čo ti urobili, čo ti bolo urobené, to nie je ten zážitok. Dušu zaujíma, aký si mal pri tom pocit a ako sa to v tebe implementovalo. Takže je to nejaká tvoja kniha života, nejaký pamäťová jednotka, vyslovene to tak nazvem. Aj dozadu, aj dopredu. Lebo toto ti potom akoby príde tá otázka, že akože dopredu. Že chápem dozadu, že niečo sa stalo, ale chápem teraz, ale že akože dopredu. Toto je tá vec, že... No tak jak to, že dopředu? To je taká vec, že tá analogická myseľ, o ktorej som hovoril, tá binárna myseľ je tá naša, ktorá používame, je to tvoje vedomie, spoločenské vedomie a potom je to akoby aj to vedomie, kde odchádzaš po smrti. To sú také 3 levely, kde tá binárna myseľ môže akože operovať a tá je napojená na minulosť. Potom je tá analogická myseľ a tá je napojená na vyššie verzie teba, na tých všetkých 7 tvojich tiel energetických a je to tvoje budúce ja, ktoré dopredu všetko pripravilo do určitej fázy. Ono príde akoby z budúcnosti, zoberie ťa v tejto chvíli a ťahá ťa za tým cieľom, ktorý bol tebou navrhnutý v budúcnosti. A o tom tieto filmy všetky hovoria, ktoré si jej spomínal, že toto sa snažia filmári zachytiť do toho filmu, lebo toto je tá najväčšia alebo jedna z najväčších tých otázok, ako toto môže fungovať, lebo naozaj každý si vie predstaviť, keď už niekto chápe, že nejaká inkarnácia, že sem opakovane chodíme a to, že dozadu. Ale ako je možné, že dopredu proste, čiže ten duch, on pracuje ďaleko dopredu a ty len dobiehaš do toho, čo už bolo tebou vytvorené. Čiže tie životy, tá analogická myseľ, to je vlastne ten čítanie toho akašického záznamu tej analogické mysle a ty vieš sa pozrieť, že čo všetko už je pre teba pripravené, čo si vlastne pre seba praješ, len musíš si počkať, pokým si tam dojdeš. A je to dobře, že to víš dopředu? Nebo že by si to zjistil jako dopředu a pak řekl, no super, tak to se mi nezdá, tato varianta. Já bych radši tu virtuální realitu prožil tady s aeroplánem a tunou zlata v bance. Toto sa ti všetko, tieto vedomosti sa ti otvoria, až keď si na to pripravený. Takže sa nemôže stať, že alebo nie je vôbec dobré. Ja neuznávam toto, že veľmi sa ľudia chodia na seba pýtať akoby vešticiam a podobným. Akože ja chápem, že to je určité povolanie, je to v poriadku, vôbec som není proti ani nič, ale neuznávam to náhľady dozadu, dopredu, keď si na to není pripravený. Tam práve v tej šamanskej kultúre som to pochopil, že to oni sa tam nepozerajú len tak, lebo sa im chce. Tvoja duša im na to musí dať povolenie a musí to byť pre nejaký vyšší účel, že je to fakt pre niečo dôležité, aby sa niekde čo vám nezasekol alebo niečo. Jemu sa ani neukáže ten tvoj akašický záznam, ak ťa tam tvoja duša akoby nepustí. Takže vôbec som není za to, aby sa takéto... Ja som mal možnosť sa pozrieť na tú časovú linku aj moju, aj iných ľudí a musím povedať, že na to je potrebné, aby bol človek pripravený, lebo to je záber. Neodporúčal by som to nikomu a teraz spätne viem povedať, že vôbec to ani nie je potrebné. Vôbec to nie je potrebné, že ti to pomôže do života alebo niečo. Skôr ťa to môže pomýliť, lebo tam nemusíš veci pochopiť. To tvoje vyššie ja, budúce ja je tak nadúpané, to je tak vysoká inteligencia, že ty z tejto roviny, kde ťa to zastihne, nemôžeš pochopiť, že čo to je tam plánované. Myslíš, že s tím jde teda pracovat i jiným způsobem, než tak, že se přes někoho nebo nějakým způsobem napojíš na to vyšší a zkusíš to vyřešit nějak tam?
Skúsa ma lepšie opýtať, prečo by si to potreboval s tým pracovať, prečo by si chcel s tým pracovat. Akože... To je spíš jako obecnější, to není jako konkrétní případ. Ale řekněme, že víš, nebo ti bylo nějakým způsobem sděleno, že máš nějaký traumata, ať už z dětství, nebo třeba z nějakých předchozích inkarnací, ty se tě furt drží a drží se třeba tě rodově nebo prostě v různých těch životech. A v nějaký moment ti to třeba díky nějakým zážitkům dojde a chceš ty být ten, kdo to přeruší. Že to s tebou skončí tá vec. Áno, dobre hovoríš aj. Áno, toto je už veľmi dobrý náhľad, keď už sa vlastne ocitneš v takomto type uvažovania a na to presne fungujú potom tento typ profesionál. Nemusia to byť peruánsky šamani, ale to, ja som mal skúsenosť aj so sibirskými šamanmi, aj tých šamani sú po celom svete, sú tu úžasní liečitelia, sú tu, každý je dobrý na niečo iné a sú tu už naozaj akože silní, takí, nazývame, že pracovníci svetla, lightworkery, lebo to už sú tu také danosti, že tu už je naozaj, že všetko, aj keď sa to niekomu zdá, že nie, ale tu už je, že všetko. A ty v takom prípade, ak už to takto chápeš, vieš už ten zážitok, cítiš, že ťa tam nemotivuje nejaký druh ega, že ty chceš prerušiť tú rodovú líniu alebo niečo, ale naozaj cítiš, že toto sa ťažko vysvetľuje, že kedy je to už, no ale predstavme si, že už akoby chápeš, vtedy je dobré naozaj vyhľadať, vtedy ti príde aj do života skôr či neskôr niekto, ktorý pochopí, že sa mu to otvorí cez teba, lebo on vidí, že vlastne požiadavka prišla od teba. Čiže keby ja som bol teraz ten šaman a mi to povieš, tak ja to automaticky uvidím, nie preto, že ja sa chcem do teba pozrieť, ale že tvoj duch mi to proste pošle a ja to proste uvidím a viem ťa v tom navigovať. Čiže je to vzájomná akoby dohoda na vyššej úrovni. Ja. Takto sa to deje. Čiže ty, keď naozaj to máš byť ten, kto má prerušiť ten generačný kód, tak mi ver, že sa to určite stane. Keď si to ty, tak sa to určite stane. Nemá sa to ako nestať. Čiže ty v tejto chvíli nemusíš to tlačiť, že niekto príde a to, kde ho mám vyhľadať, kde ho mám o toto sa nestaraj. To je práve tá pokora šamanská, že toto oni neriešia, že musíš akože to teraz dať tomu nejakú strašnú akciu. Ale keď to tak vieš, že to je vnútri, tak sa to určite udeje. Príde ten, ktorý ti to zrazu prečíta. Možno by si ho ani, môže to byť niekto, kto by si, vieš, že ho nečakal. Čím to je, že některý lidi tu schopnost mají a většina jí nemá. Já jsem nezažil moc lidí ve svém životě, který by něčeho takového byli schopní. Že čím to je, že sa objaví niekto taký? To sú proste normálne tu takí vybraní, akože je to vyspelosť duše. Chodia sem už aj určitý druh, tu je nové škála vyspelosti. Sem chodíš akoby škála vyspelosti. Tu sa všetci sem chodíme radi, lebo to je perfektná hracia zóna, hracie pole, ale tých škál, úrovní, vyspelosti sú tu rôzne, je ich tu naozaj že veľa. A proste ten človek, ktorý príde do tohto levelu, on to vie od malého dieťaťa. Nemusí to vedieť vypovedať, nemusí to, ale on to vie proste, že to je ten účel tej duše. Ona už vie, že neprišla kvôli, proste vie, že prišiel kvôli tomuto. Tak. A ten život sa môže odvíjať klasicky, môže sa napríklad narodiť do veľmi ťažkej rodiny, alkoholické, neviem ako všelijakej, môže mať ťažké, vieš, takže ľudia ho aj odpisujú, že ty akože si to nedobre rozmyslel, že to tu nemáš akože dobre ustlaté, ale tu vôbec nie sú akoby predpoklady, že to práve, že tie vyspelé duše sa veľmi často inkarnujú do veľmi ťažkých podmienok, aby sa tam vlastne aj prebrali v tom, aby sa zobudili. Lebo ty si predstav, že keď máš, aj to je moja taká skúsenosť častokrát s ľuďmi, že keď máš ten život, je to taká stredná, dobrá trieda, že ti nič nechýba, ani nič nepotrebuješ, ani nemáš úplne všetko, ale nič, vieš, že si tak dobre si žiješ, tak ťa to trošku aj tak uspáva. Že ty vlastne ani sa nepýtaš potom po takýchto druhoch otázkach. Ani ťa nezaujíma veľmi, lebo ty si žiješ taký stredný typ života, to sú častokrát duše, ktoré sú vlastne neúplne vyvinuté, ale nechcel by som to takto kategorizovať, ale rozumieme sa, že oni prišli proste pre klasický život, ale práve tie duše, ktoré tam zažili niečo ostré, drsné, veľké, že ich všetci odpisujú, tak to sú na to, aby to s tebou zatriaslo a aby si vlastne uvedomil, že počkaj, ale že tu sa dejú aj nejaké iné veci, že ťa to vytrhne akoby z toho. Takže extrém v tomto prípade je žiaduci, aby ťa to prebralo, aby si ty naozaj, vtedy sa ti dejú aj tie zázraky a tak. A častokrát proste tí, čo žijú v tej strednej triede alebo v lepšej triede, majú takú lútosti prejavia, že a ty chudák, máš ten život taký, ale oni sa nikdy z toho nepreberú, lebo oni tam budú, to hovorím, že drichmať. Že oni tam zaspia v tej svojej škatulke.
Hele, takhle, nemáme ambici z tohohle dělat nějaký jako praktický podcast. Jo? Tohle je prostě povídání a jsme rádi, že jsme tě potkali a že si věnujeme jako vzájemně čas. Na druhou stranu, já u sebe nebo ve svém okolí jako vnímám často lidi, který máš pocit, že tak nějak jako si žijou přesně svůj život, že každý ty své bubliny má nějaké jako vztahy, partnerský, že jo, rodina, práce a že se nějak jako relativně jako dobře má, ale často ten člověk se cítí podle té bubliny, která mu vlastně nejméně jde, že jo. To znamená, že když má, nevím, v prdeli vztahy jako s partnerkou, no s partnerem, tak podle toho se vlastně všechno ostatní jako odehrává v tom jeho životě. Teď ta myšlenka, že nemusíme být úplně praktický podcast, ale zároveň trochu by bylo fajn jako aspoň zodpovědět třeba tohle, jako jak třeba vyladit to svoje vědomí, když ti nejde ten jeden segment toho života a máš pocit, že se jako snažíš, že víš o tom, že tato věc zrovna nefunguje a chtěl bys to jako opravit, ale nejde ti to. Jakoby vidíš tam tu překážku, ale ona jak není fyzická, tak prostě blbě se jako obkračuje nebo přechází nebo prostě jdeš jiným směrem. Máš ty na to nějakou jako techniku? Myslím si, že toto máme s tým všetci skúsenosť, že sú proste presne bubliny, ako to nazývaš, je ich niekoľko v tvojom živote a jedna z nich je taká akože najväčší prúser, ktorá ťa obťažuje a ktorá ti naozaj akože prekáža. A to býva najčastejšie životné poslanie. Tá bublina, ktorá je najťažšia, býva životné poslanie. To znamená, že tá duša si povedala, že tak ti to tu skazím alebo sťažím v tejto sfére, že budeš nútený proste sa zobudiť a budeš nútený proste zabrať, lebo toto ti bude tak obťažovať, že ale nejde tam vždy o to, aby si akože s tým niečo urobil. To je tá rada teraz, keď sme prešli do tých praktických vecí aj s tým, ako robím s ľuďmi a ako robím akoby aj sám so sebou, akoby aj zo svojej vlastnej skúsenosti, tak vidím, že som si hovoril, že tak sa mi dobre orientuje v ostatných mojich bublinách a táto vec, že ako je možné, že to neviem vyriešiť. No prvá vec je, že tam niečomu nerozumieš v tej najťažšej bubline. Toto je treba si uvedomiť. Že normálne prijať to, že, lebo tebe sa zdá, že urobíš všetky možné veci som už urobil a stále sa to nezlepšuje. Normálne si naplno priznať, že je to oblasť, ktorej nerozumiem. Lebo častokrát vidím, že má niekto napríklad problém v nejakom vzťahu a on navštevuje všetky vzťahové kurzy, až sa nakoniec stane terapeutom vo vzťahových kurzoch. Ale vlastne tam ide o to, že si treba na rovinu priznať, že toto je vec, ktorej nerozumiem. Nerozumiem jej preto, lebo si to niečo vo mne hlbšie tak praje. Je to nejaká moja životná skúsenosť, alebo teda životné poslanie. Lebo poslanie, častokrát si ľudia myslia, že môjim poslaním je byť najlepší elektrikár. To nie je poslanie, to je dar alebo danosť, ale tvojim poslaním sú väčšinou tie prúsery. Že, tak si predstav, ako ľudia na to pozerajú, že moje poslanie je byť teraz liečiteľ všetkých ľudí, no to nebýva poslanie, to je darom, ale akoby životné poslanie je ten prúser. Čiže toto je prvá vec. Ako náhle si toto naplno uvedomíš, čo sa dá cez tú terapiu samozrejme toto všetko robiť, že tu prevedieš toho človeka tým a on si to naozaj naplno uvedomí, že aj sa s ním pozrieš na časovú os v tomto živote a zistíte, že kde sa to začalo a takéto veci, kde bol prvý prúser v tomto, tak on si naozaj uvedomí, že dobre, tak toto je vec, ktorej nerozumiem. Okamžite sa nastáva okamžité uvoľnenie v tej oblasti. Ty zrazu pustíš od toho ruky a priznáš, že ty si na toto není proste dobrý. Že toto nie je vec, ktorá by ťa mala akože v živote trápiť. To je polovica práce je urobená. V tej chvíli prestaneš na to tlačiť, lebo samozrejme ty stávaš a zaspávaš s tým, že táto oblasť tvojho života je v prdeli a nevieš, čo s tým máš robiť. Ty v tej chvíli to normálne púšťaš. Nie som v tom dobrý, nerozumiem to, kľudne to porozprávaj všetkým kamarátom, že viete čo, ja som není dobrý v tomto, tak ma tým neobťažujte, ja tomu nerozumiem. Toto častokrát aj som naozaj vnímam, že to je 50% práce urobené. Automaticky sa stane, že tvoj mozog prestane na to sa sústrediť, tvoj predný mozog prestane mať fokus na tú vec. Predný mozog je logika, to je nápad, tam všetko, čo príde do predného mozgu, tak sa manifestuje, ak je to čisté. Ak to nepokazíš nejakou analýzou. Jedine analýza to môže pokaziť, ale všetko, čo príde do predného laloku, ak je to čisté, je to v súlade s tvojou vyššou bytosťou, sa musí udiať. V tej chvíli ty máš nejakú bublinu, máš problémovú vec a ty to v kuse posielaš do toho frontálneho laluku, v kuse to chceš vyriešiť, v kuse to chceš analyzovať, zasekneš sa tam totálne. Takže ak ty pochopíš, že to môžeš pustiť,
že sa ťa to netýka, že tu máš robiť iné veci v úvodzovkách, lebo je to tvoje životné poslanie, ale nemôžeš na neho tlačiť. Frontálny hladok sa zamerá na iné veci a ty zrazu si oslobodený. Ty si pred celým svetom priznal, že toto ti nejde dobre robiť. V tej chvíli ty si pustil ten nátlak v tejto oblasti a tebe sa začnú ukazovať veci zrazu úplne inak. Ty zrazu normálne si schopný vykročiť z tej ťažkej bubliny. Samozrejme, nie je to na druhý deň, ale ako náhle proste presunieš pozornosť na niečo iné, v tom, čo ti možno ide lepšie, lebo my sme tu na to, aby sme robili to, čo vieme, a nie na to, aby sme robili to, čo nevieme. Ja teraz nemôžem si natiahnuť v mojom dome elektriku, lebo ja to neviem robiť. Takže nemôžem sa robiť, že to viem a nemôžem s tým ma to trápiť. Takže okamžite sa uvoľníš, priznáš, že tomu nerozumieš. Druhý krok v tom celom procese je, že ak sa ti neobjavia okamžite znaky, tak vieš, že sa tým absolútne nemusíš zaoberať. Že to normálne pustíš do svojho života a priznáš sa, že túto oblasť, že do konca tvojho života budeš straglovať v tejto oblasti. A garantujem ti, že sa to okamžite otočí. Čiže ty to proste príjmeš tým, že povieš, že nie si v tom dobrý, a druhá vec je, že proste sa tým prestaneš zaoberať. Dôležité je len v tomto liečení, ako sa rozhodneš v tom prítomnom okamihu, že zaujať tento postoj. Lebo to liečenie je pripravené. O to liečenie sa nemusíš báť. To liečenie to urobí sám za teba. Ten duch konečne pustíš do toho tvoju vyššiu bytosť, aby to konečne mohlo ten tvoj životné poslanie ti ukázať, v čom je ten prúser. A ty zrazu zistíš, dojde ti informácia, že tvoj predok, niekto ti to povie, nejaká tvoja stará mama alebo niečo, z ničoho nič ti prídu zrazu informácie, že tebe sa teraz nedarí vo vzťahoch, lebo chápeme sa, že zrazu ty vidíš ten vzorec bez toho, aby si musel ísť nejakým lekárom, šamanom, niečím, že život ti to povie sám. Len to musíš vlastne pustiť do toho života. Toto je vyslovene taká praktická rada, ktorá veľmi, veľmi akože pomáha, alebo pochopíš ten princíp toho. Možná druhá věc, jak jsem zmiňoval, co mi dali nějaký ty psychedelické zážitky, tohle je možná ta druhá věc, že tam totiž všechno to, co ti to ukazuje, tak to má nějakou posloupnost, mi přijde. A vždycky ti to ukáže, nevím, nějakou myšlenku, scénu, já nevím, něco. A samozřejmě jsou různý typy těch prostě zážitků, že jo, ale prostě tak mi přijde, že ti to něco ukáže. A ty nad tím jako říkáš, proč tady je tohleto, nechápu, jako to má souvislost, proč to tady teď jako je. A až v momentě, kdy ti to tam někde po něčem jako docvakne něco, co si přešel před půl rokem, nebo takhle, najednou ti to dojde, jo, takhle, proto mi to ukazuješ. Ta scéna zmizí a jde dál. Už zase ukazuje jako další scénu, jo. Ano. Ale tam je to hrozně rychlý, že jo, protože tam to funguje, prostě myšlenka je 1000krát rychlejší, než tady to, co máme my teďko, jo. Ale tady to funguje podle mě úplně stejně, přesně jak popisuješ, že jakmile to pustíš, jakmile tomu přestaneš dávat ten fokus a prostě jako dobrý, tak přijmeš to, že to tak prostě je, tak najednou mně přijde, že to nefunguje jenom v případě nějakých jako problémů nebo průserů, ale přijde mi teďko, že už to funguje jako i v momentě, kdy třeba jako něco, někam se máš dostat, někam chceš, jako něco potřebuješ. A když to takhle necháš, tak pomalu ty říkáš, potřebuješ si rozvíjet elektriku po baráku, nevíš, jak to máš udělat. Mně přijde, že druhý den mi zaťuká elektrikář na dveře a řekne mi, nechcete něco udělat. Presne tak toto funguje. A môžeš si to vyskúšať na slabších veciach, ktoré nie je pre teba až taká citlivá vec ako táto najťažšia bublina. Vyskúšaj si to na niečom inom a ono to proste začne fungovať a ten vzorec proste len nakopíruješ na tú najťažšiu vec. Nehovorím, že to je jednoduché. Možno, že sa s tým budeš potýkať nejakú dobu, lebo je to ten život, to životné poslanie tej duše, takže nepristupuj k tomu ani, že sa to vyrieši hneď. A kľudne príjmi, že to možno ani nezvládneš v tomto živote. Ale s tým vedomím, že si to pustil, ti garantujem, že si preto urobil najlepšie, čo sa dá. A proste sa to normálne stane, že tá realita, toto je duchovná realita, toto nie je fyzická realita. To je proste duchovný priestor, ktorý je napojený na vyššie sféry. A proste na druhý deň ti zaklope ten elektrikár, lebo on je tu vedľa a sa mu zdalo, že máš, a ty sa proste len usmeješ. A do tejto fázy fungovania života, keď sa dostaneš, tak máš proste vyhraté, lebo už si není stratený. To neznamená, že všetko ti pôjde zrazu, ale ty sa zrazu pripravíš pomaličky, zosilnieš na túto najťažšiu tvoju bublinu a budeš na ňu proste pripravený ju zvládať. S tým, že budeš stále hovoriť, že ja tomu nerozumiem, ja musím dať od toho ruky preč, lebo to je vec, ktorá mne proste nejde, a tým liečíš ten proces. Nie tými slovami, ale rozumieme sa, že proste tým postojom. A ja ti garantujem, že sa to dá vyliečiť takto. Logická otázka, která teď následuje, je, jakým způsobem můžeš získat teda důvěru v tu
nevím, intuici, aby... Víš co, že když tohle to vyprávíš někomu, kde je úplně zavřený, tak je to asi jako zbytečný, těžko mu popíšeš, jak se z toho dostat, to já jako ani sám nejsem schopný. Jasno. Ale jak člověk může, který je někde prostě úplně v hajzlu, ve sračkách, něco prostě a teď tak to slyší, jak může získat jakoby důvěru v tu svoji intuici nebo v něco, v ten proces? Áno. Na toto zasa funguje proste, preto to máme tu ich psychologov a tú terapiu, lebo keď je takto niekto, akože poviem to, že je zošľahaný, tak určite nemá silu ani energiu na to, aby išiel takto si čítať ten jeho ten kód života. Na to musíš nabrať aj trošku silu a energiu, na to musíš mať aj priestor a čas, čiže na to potom funguje naozaj tá klasická psychológia, ktorú mám veľmi rád, že proste, že keď je dobrý terapeut, tak on pochopí, v čom sa nachádzaš a vie ti takto odstreľovať z toho života nepotrebné veci. A ak ti to začne odstreľovať, tak energia ti bude pribúdať, ty zrazu zistíš, že vôbec to nemusím akože robiť v mojom živote, toto nemusím. Čiže na toto je ten psychológ, keď sa vydarí psychológ, toto je jeho práca. On ti podstreluje veci, ktoré ťa vyčerpávajú, skolektuje ti energiu a vtedy môže nastať tento proces, že ty zrazu sa začneš prirodzene zaujímať, že začínam na to dochádzať, že vlastne kde je ten problém, že začneš sa cítiť na ten najťažší problém a v tej chvíli potom treba buď vyhľadať už ten vyšší level, alebo proste vyskúšať si nejaké procesy, že pochopiť to celé. Ale ak si že úplný laik, ty musíš najskôr nabrať energiu a silu, preto ťa nebaví, dajme tomu tento typ debaty, lebo ty absolútne nemáš energiu a priestor sa tomu venovať. Čiže ty si povieš, že to sú bláboli chalani, že nehovorte mi toto, lebo to sú nefunkčné veci, samozrejme, lebo nemáš dostatok energie na to, aby si sa na to pozrel. Čiže ideme najskôr kolektizovať energiu a odvahu, aby si bol schopný tomu čeliť a to nejakú dobu trvá. Jakože naučiť sa sám sa cítiť. Nelenže cítiť, ale normálne proste prežiť ten deň tak, že máš trošku energiu, že nebyť stále v tej, ja to volám, že hasiaca pozícia, že hasíš, že ty vlastne žiješ ten deň tak, že čakáš, čo kedy príde a ty sa snažíš... Jo, takové dní jsme podle mě všichni zažili. Presne jako, tak. A někdo to přesně jako zažívá jako neustále. Vlastně. Tak a že predstav si to, že zažívaš to každý deň denne, roky, tak potom ti chalani takéto niečo povedia a ty sa len zasmieš, že dobre, že hovorte si, vieš, a to zase ja úplne chápem, lebo na toto práve ja som, vieš, pozrieš sa do očí toho človeka, vidíš, kde sa nachádza, čiže určite mu nebudeš hovoriť o intuícii a duchu, lebo ho len nasereš. Takže preto niektorí ľudia je škoda, že sa obmedzujú, že toto vedecky nie je potvrdené, tam preto hovorím stále, že je za tým iba strach pochopiť veci. Necítiš sa na to, aby si prijal takéto, ináč každý vie o všetkom tu. Tu aj ten posledný človek, ktorý by si veril, že by sa chcelo o takýchto veciach baviť, tak aj on vnútri je duchovná bytosť, aj on to vnútri všetko vie, len ten strach mu bráni sa tomu otvoriť. Takže to je len o tom. Ak máš strach vlastne z tohto duchovného sveta, ktorý je nám veľmi blízky a nemáš, dajme tomu, na to talent, lebo to vôbec nemusíš mať, si napríklad dobrý elektrikár a vôbec sa ťa nezaujíma nejaký duchovný svet, tak aj tak si duchovná bytosť a keď si v hasiacom procese svojho života, tak jedine, čo potrebuješ, nabrať dostatok energie. Čiže vyhľadaj niekoho, kto ti pomôže odstreliť z svojho života a vysvetliť ti, že túto vec už nemusíš robiť. Tí ľudia to častokrát nevedia. Nevedia, že napríklad nejakú úplne malichernosť, že ísť každý deň za svojou nejakou tchýni a proste sa s ňou baviť, že to nemusíš robiť a ten človek, že ja to vlastne nemusím robiť a normálne sa mu nabere toľko energie, len z jednej, vymyslel som si príklad, ale vlastne potrebuješ nabrať energiu na to, aby si sa vôbec niečo chystal. Čiže aj ľudia, keď budú počúvať túto debatu, tak treba tam ísť v oddychnutom stave, kľudne v prijatí a proste počúvať len to, čo ti zarezonuje. To, čo ti nezarezonuje, proste púšťaš, lebo to je v poriadku, to ešte nie je pre teba informácia, to neznamená, že si horší alebo lepší. To proste teraz si v takomto rozložení a toto mi sadlo, ďakujem pekne, berem, toto neberem. Takže ja preto aj častokrát, keď máme tie APU vystúpenia, tak ja tam, ak dáme nejaké video vlastne von, tak ja tam vypínam komentáre, poviem tomu týmu, aby vypli komentáre, lebo tie komentáre sú veľmi rušivý prvok. Tam tí ľudia začnú zvážovať veci a to mení úplne charakter liečebný toho, čo je tam povedané, lebo všetko je vlastne liečebný proces a vy preto robíte tento podcast, lebo proste tu prebieha určitý typ liečby, nejaká téma je veľmi zaujímavá, to je liečebný proces, niečo posílaš akoby verejnosti a tie komentáre sa tam dejú preto, lebo tí ľudia proste niečo nepochopia a majú tendenciu povedať, že to je blbosť.
A to len preto, že to nepochopil. Takže vypnem komentáre, lebo všetci, čo ti ďakujú za to, oni ti to pošlú, ty to cítiš energeticky, že to bolo prínosné a že oni ti to vedia nové poslať, on si pomyslia, že chalani to dobre nahrali, ďakujem pekne chaloši. To úplne stačí. A nemusia tam písať, vieš, veci. A zase tí, lebo hejteri v skutočnosti neexistujú. To sú len naozaj ľudia, ktorí majú strach a majú málo energie. A tam keď niekto povie, že no chalani taráte blbosti, no tak akože nemáš priestor tam napísať, lebo nikoho to vlastne ani nezaujíma, že si to nepochopil, že zober si z toho, čo, alebo to úplne sa prehľad na niečo iné. No a takýto človek, keď mi príde, tak viem presne, čo s ním treba. Proste mu treba zase navýšiť životnú energiu, lebo on je v hasiacom procese, on iba hasí prúsery. Takže nemôžeš sa proste, na duchovnú vec musíš mať trošku aj taký čas, chuť a priestor a na druhej strane hovorím, že ty nemusíš byť nejaký meditátor, že ty nemusíš všetko zisťovať o duchovnom svete v meditačnom stave. To sa deje zábežného dňa, že ty robíš veci, duchovné veci robíš bez toho, aby si meditoval. To je ten level, kam sa chceš akože dostať, že to je, aby to bolo prirodzené všetko. Sú všelijaké, že covidové prúsery boli a vojny a to je proste show, ktorú ty nejdeš tu vyriešiť. Ty si sem neprišiel na to, aby si tu vyriešil proste veci. Ty si tu na to, aby si vedel odstúpiť od tej show, aby si stále uvedomoval, že to je show, to je ten nadhľad, to je ten vedomý život. To sú kulisy. To sú kulisy, ale akože, aby sme sa aj chápali, že samozrejme sú tu ľudia, ktorí sú na to, aby urobili nejaký prevrat alebo nejakú novú cestu v evolúcii. To všetko sú tie dary, o ktorých sme sa bavili. Poslanie je väčšinou tá prúserová vec, ktorú musíš vyriešiť, a dar je niečo, čo prinesieš tomu svetu. Takže sú tu určite takí vybratí, ktorí majú priniesť nové politické myslenie, nové veci. Čiže nehovorím, aby sme sa teraz nezaujímali o svet. Máš byť len svojou najlepšou verziou, tým najviac pomôžeš tomuto svetu. A hlavne vedomý človek nikdy proste vždy má nadhľad. Proste ty nemôžeš uveriť tomu všetkému, čo sa deje vonku. Môžeš si urobiť obraz, ale nemôže ťa niečo akoby zobrať, že sa postavíš na tú stranu alebo na tú, lebo to je určitá show a ty si sa prihlásil do tej show, ale zažívaš tam individuálny príbeh, čiže tvojou úlohou je v sebe orientovať, sám čítať svoju realitu, to, čo ti tvoje aurické pole ukazuje. Tvojou úlohou nie je prepadnúť covidovému šialenstvu. Ty môžeš zaujať nejaký postoj, ale určite musíš stále vedieť na konci dňa, že to je určitý druh show spoločenského vedomia, čiže nemôžeš tomu prepadnúť naplno, veď. A ty jsi jenom mezi divákama, ty nevíš, co zaopanout. Presne tak. Tak na čo by si tu do toho padol a ešte si ničil život a burcoval tu a prehováral druhých ľudí, čo si majú o tom mysleť a čo je správny názor. To nie je tvoja úloha. Ako náhle to urobíš, padáš do veľmi ťažkých energií, kde sa na teba nabalujú veľmi ťažké veci, na ten tvoj mentálny vzorec. Nabalujú sa proste ťažké veci, z čoho sa budeš potrebovať v nejakom čase očistiť. Takže na čo by si robil zle, ak si šikovný človek, tak už ale to nie je, že si beznázorový. Ty máš na všetko jasný názor, toto mi vyhovuje, nevyhovuje, páči, nepáči, to je jasné. Ty máš právo hovoriť áno a nie tu, ale aby si upadal do tých show a do tých tlakov a do tej davových psychóz, na čo by si to robil? Lebo to sa za chvíľku zmení, tá situácia sa bude nejaká iná, ty si tam položil neskutočné množstvo energie a za nič. To je show. To proste nie je tak dôležité. Šaman povie, že to je hra mocných. To, čo sa tu odohráva v tejto realite, je hra mocných. A hra mocných v jeho význame v slovom pojímaní znamená, že to je hra temných. Tu sú určité také temné záležitosti, ktoré si idú svoju bezemočnú hru a proste tvojou úlohou je len, aby si im na to nenaletel. Lebo ty si tu kvôli niečomu inému a baví ťa tá show, veď si sa prihlásil do prvej rady, tak baví ťa veľmi tá show, ale nie si tu na to, aby si to zožral, ako sa povie, ale proste ono ťa to učí veľa veciam, ale to je hra na určitej úrovni, ktorú si oni hrajú. Co podle tebe znamená jako prožívat vědomý život? To je presne to, čo sme sa na začiatku rozprávali, že vedomý život je za mňa, že sa proste venuješ tomu, čo sa deje. Viem, že to je trošku taká fráza, ale a niekedy sa už aj bojím vysloviť, alebo niektoré veci, lebo taky sú sprofamované niektoré slová,
že tak je to zaobalené do toho duchovna, že bežného človeka, ktorý sa fakt potrebuje v tom vyznať, tak ho to tam nepustí, lebo tu sú nejakí ezoterici, toto sú nejakí duchovní a to oni sú uletení alebo niečo. Ale vôbec nevedomý život je to, že proste naozaj robíš to, čo v tejto chvíli máš robiť. Že sa proste normálne zasústredíš. A toto je jeden typ z tréningu, ktorý sa v tej šamanskej kultúre vyučuje, že ty si na týždeň si uvoľnený do procesu, máš voľno, akoby. Tvojou jedinou úlohou je sledovať, čo sa deje v tvojej hlave a tvojou jedinou úlohou je venovať sa tomu, čo robíš. Štatisticky bolo vidieť, že 7 dní je dostatočne dobrý čas, dostatočne, akože nie je to ani veľa, ani málo, lebo prvé 3 dní ti začne hučať hlava, začneš sa presvedčať o tom, že to sú blbosti, na čo to robíš, alebo proste nevieš sa dostať do kľudu, ale po tých 7 dňoch tam, alebo po 4-5 dňoch sa doma dokážeš upokojiť a ty si schopný robiť vedomé veci, ktoré máš robiť. Čiže vedomý život je za mňa to, že nebyť v predstihu, že teraz tu sedíme a by si rozmýšľal, že či o 7 stihneš byť niekde inde. Samozrejme, naplánovať si to môžeš, na to ten mozog je skvelý, že on ti perfektne naplánuje rozvrh, ale ty si naplánuj rozvrh a choď okamžite robiť to, čo teraz robíš. Čiže ty si zabezpeč tú situáciu, aby si o 7 sa udiali veci, ktoré majú byť, ale teraz si tu. Toto je vedomý život, že nie je v tom nejaký veľký trik. Ako som hovoril na začiatku, trošku sa musíš poznať, ani nemusíš byť úplne, že turbomajster seba. Trošku viac sa musíš poznať, že ako reaguješ v niektorých situáciách, kedy sa ti zapínajú domnienky, kedy sa ti zapínajú, trošku sa v sebe orientovať a potom sa presunúť proste do toho, čo robíš. A zase poviem takú ľudskú časť toho celého procesu. Nechce sa ti prežiť ani stále takto. Ty si chceš niekedy proste uľaviť, zahrať si plejko, zahrať si nejakú dobrú hru, počúvať že nemusíš to robiť stále. Ale keď si sa uvoľníš, tak nech je tvojou jedinou myšlienkou, že proste nech sa ti tam netočia myšlienky, nech tam není bordel, nech tam není hluk. Nemusíš stále byť akoby sústredený, že všetko robiť vedome a čítať, lebo on ťa to počase začne baviť. Ty sa nebudeš do toho nútiť, teba to vlastne tu baví, to je naša základná primárna povinnosť, že my sme neuveriteľne, nás to tu baví. Že to je vlastne to základné, že teba tu fakt všetko baví. Prestane ťa to baviť vtedy, keď začneš byť hráčom týchto energií do minulosti, do budúcnosti a ty si to nestihneš všimnúť, začneš tak žiť, si v tom hasiacom procese, si totálne vyčerpaný, bez životnej energie, život ide hneď dole, hneď sa ti začnú diať prúsery. Takže vedomý život je len to, že trošku sa tu začni baviť tým, čo ti prítomnosť ponúka. Super je, že to nemusíš ani tvoriť, lebo je to vytvorené. Že o čo ide? Že o čo ti ide? Že prečo si to chceš tak sťažovať? Lebo keď už sa vieme na tejto úrovni baviť, tak ty to z vás cítim, vy viete, že váš duch vám to pripravil. Že tvojou úlohou je byť iba dobrý divák toho procesu. Toto je to umenie vedomého života, byť divákom toho procesu, tej vlastnej show. A keď sa toto učíš a akože bije sa to v tebe, to ego a ten vedomý život, tak jasné, že si aj odpočín si, proste oddychni si, urob hocičo, že len nenechaj, aby ti začala hučať hlava smerom nezvažuj veci, to už čo nevieš zmeniť, kašli na to, čo ťa čaká, nemusíš vedieť, lebo to ťa čaká až v tej danej chvíli, kedy to príde, že buď len dobrým tým divákom. To náboženstvo, aj keď nie som zástanca tých náboženstv v dnešnej dobe, už sa môžeme posunúť ďalej, ale oni mali perfektnú funkciu. Oni ťa mali naučiť tú vieru, že teda si veril v toho Boha, alebo si veril v nejakého svojho vodcu duchovného a oni ťa len mali pripraviť na to, aby si proste veril. Bohužiaľ aj dnes ešte sa deje, že niekto je tak šialene si myslí, že má nejakého vodcu a ty keď mu, to sú tie náboženské problémy, to vnímam ako najväčší problém číslo 1 na svete, že proste ten fanatizmus náboženský, lebo to náboženstvo je len na to, aby ťa pripravilo, aby si niečomu dokázal veriť. A tú vieru potom takto obrátiš na seba. A to nehovorím, že si dôverovať, ale akože teraz že je to len o sebavedomí, to je o tom, aby som aj dôveroval nejakému procesu, aby si veril, že je to proste všetko v poriadku. Čiže môžu ti chodiť ťažké myšlienky, tvojou úlohou je sa od nich oddeliť a zároveň dôverovať procesu. A tam sa oddelujú ľudia. Každý má nejaké také, že čo by si chcel, keby som ťa zobudil o polnoci, takže čo je tvoj ultimátny level, že čo by si chcel. A pre mňa to je taký vnútorný kľud. Aj keď sa to niekomu môže zdať, že to je vlastne nuda alebo niečo, ale z toho kľudu, z toho pokoja, ty môžeš veľmi veľa tvoriť. Preto je to pre mňa zaujímavé. Ja som
ohnivé znamenie, ja som veľmi emočne akoby založený a veľmi rýchlo sa pozrieť na nejaké veci, viem to odsúdiť, viem prejaviť rýchlo emóciu, ale toto je pre mňa, že nikam ma to nikdy nedoviedlo a to ani neznamená, že som teraz akože chodiaci taký pokoj a akože naozaj zažívam, že normálne, že perfektnú klasickú kvalitu života so všetkým, ale z tohto pokoja, tento pokoj je pre mňa niečo, z čoho sa mi dobre tvorí a začína aj robiť veci a z čoho sa mi dobre žije, lebo ja si viem v kľude pozrieť najskôr veci, že nepustím tam tú emóciu, ale pustím si ten kľud a preto je ťažké opisovať, že čo robíš také výnimočné. Nič také výnimočné nerobíme. Je tu veľa ľudí, ktorí sú perfektne, akože presne, ak si povedal, majú svoju charizmu, vedia presne, čo tu majú robiť, že to je vlastne nič výnimočné, že navonok sa to akoby nespozná, že niečo, ale ten človek vie, čo do toho dal a prečo to celé robí. A nie je to preto, aby bol akoby lepší ako ostatný, alebo aby sa ukázal, to je práve tá pozerina vtedy, ale ty vieš veľmi dobre, prečo akoby tieto veci robíš. Že ja napríklad presne viem, že prečo takto fungujem, prečo som si zvolil takúto cestu a zároveň narodil som sa v tejto fázi, v tomto časovom pásme a mňa tu nebaví robiť nejaké akože 14-hodinové caviky s meditáciami a také. Ja som si vybral toto prostredie tak, ako sa tu žije. Zapadám rovnako do tejto zložky toho života, čiže necítim, že mám robiť niečo nejako inak alebo niečo, len poďme si ten život akoby užiť tak, ako sa premieta ten film. Ja proste som len akoby koder toho filmu a to je neuveriteľné to, čo ma baví. A to je ten kľud možno, ktorý zaznamenávaš, lebo proste ja som zvedavý, čo príde vlastne v tom kóde akoby ďalej a to vyzerá ako akýže kľudný človek. Lebo ja proste potrebujem mať ten kľud na to, aby som videl, čo ten kód prináša. Takže preto je tam akoby ten kľud, že baví ma ten kód života. Hele, Lavi, tak to na mě prostě zaměř a já tam něco řeknu o té kamery, jak to dopadne. OK, tak akce. Lidi, my fakt nejsme žádný youtubeři na to, abychom vám v průběhu rozhovoru každou minutu připomínali, ať to video lajkujete, anebo začnete odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct, jako dospělý člověk, a snad se tady bavím s dospělýma lidma, že pokud na ty 2 tlačítka nekliknete, tak YouTube, podcastové platformy anebo veškeré sociální sítě prostě nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo a pokud se vám nelíbilo, tak aspoň mrkněte na naše vitamíny aroha.cz. Snažíme se prodávat to nejlepší a nejkvalitnější, co se tady dá sehnat. Jo a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vošklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. To bylo dobrý, ne, Lavi, asi už. Jo, berem, super. Dobrý.